Volám sa Denisa Lorenz, som matka troch detí, som samoživiteľka, som zo Slovenska, bývam tu v Bonne, v Nemecku. Toto sú moji priatelia, Evgeni a Dimitri z Ruska. A oni sú top lídri. 26 roční dosiahli 5. úroveň leadershipového programu a majú najlepšie rezultáty. Som veľmi šťastná, že prišli ku mne tu a pomáhajú mi. Získavam od nich informácie o dôležitých a efektívnych stratégiách a čo je dôležité pre mňa, že veria v môj úspech. Začala som tento biznis pred 4 mesiacmi a do času som stratila tým, že som čakala, aby som v skutočnosti spoznala tých ľudí a stretla, ktorí sú už dlho v tomto biznise a dosiahli určitých úspechov. Vôbec to nie je nutné, tento biznis sa dá robiť online, nemusíte na nikoho čakať, dá sa to robiť, stačí vám len internet mať doma, cez všetky sociálne siete. Jedná sa o skutočné zlato, máme ho aj tu. Zlato. Mahato. Dobre. Môžete mať zlato, môžete mať slobodu, môžete mať skutočné peniaze. A Swiss Golden je kompanii, ktorá má najlepšie bonusové programy na svete, takže netreba čakať, stačí sa pridať k nám, spoločne to vybudujeme, kontaktujte nás, dole mám adresu, volajte, píšte a spoločne vybudujeme jeden úžasný tím. Be the best, have the best. Bye. Krude. A zabudla som jednu najdôležitejšiu vec povedať. Toto zlato si môžete kúpiť za 10% ceny. Napríklad tento kus 100 gramov stojí 3700 eur a vy to môžete mať za 370. Tak ak máte záujem, kontaktujte nás.